Ak máš niekoho, kto miluje fantasy, tak toto je jednoznačne pre neho. Čo môže byť krajší darček ako darček, ktorý je originálny. Prečo? Pretože vždy viac niekoho potešíš nejakým originálnym výrobkom, do ktorého si dal svoje srdce a svoju energiu a čas, ako len nejakým fejkom z Číny vyrobeným na pasovej výrobe. Predstav si, že chceš na narodeniny darovať niekomu obraz. Máš dve možnosti. Buď ho len tak kúpiš v obchode, alebo ho budeš sám ručne vyrábať a dáš do toho svoju energiu a svoje srdce. A toto sú 3 hlavné dôvody, prečo podporiť práve ručnú výrobu. Za prvé, nie je to žiadny fake. Je to ručná výroba a práve preto vydrží omnoho dlhšie ako nejaká pasová. Za druhé, remeselník dal do toho svoje srdce, takže ten výrobok je naozaj originálny a vyrábal ho len pre teba, pretože ty si dal u ňom spraviť tú zákazku. A za tretie, podporíš tým ozajstnú kvalitnú ručnú prácu a to si remeselníci najviac cenia. O Kilim a Tauriel z Hobbita si určite počul, ale to ani zďaleka nie je všetko, pretože vyrábam všetky repliky z fantasy podľa knižných aj filmových predloh. Sú to ozajstné repliky nielen na políčku, ale aj na strieľanie. Všetko robím na mieru, takže ak máš svoj luk, tak tvoje šípy budú presne pasovať na tvoj luk. Je to kvalitná práca a nad každým šípom trávim hodiny. A ak by si chcel nejaké šípy, ktoré nemám v ponuke, tak mi len napíš, pretože vyrobím ti naozaj všetko, čo len chceš. Práve preto, že je to originálne, je to robené srdcom a na mieru. A ak ťa zaujíma téma behu, lukostrelby, Spartana, prírody, ručnej výroby a iné, tak ma určite sleduj a napíš mi do komentára, čo nové by si sa chcel dozvedieť.